burdu, bursulika! No povedzte, aj my vieme. Ja viete, koľko tí bursovníci po dedine navyberali ženy? Nie, ale že riadne húcu z babu vystrajná. Nehovor, aký je? Jano Pekár, ucha majou u mne zaspávané. Čože ho nenaspatý? Nenaspatý, opitý bol. A starý, keď ho tam našiel, viete, čo urobil? Čo? Vrav. Polovičku fúzom ostrý. Ja by mu to neodpustila. Stano Hudový je celý den po dedine tak vyspevoval, že večer na šibenici už len kvičal, ako keď prasa. Asi ste mal lepšie púšťať do Lugáta. Počujte, a ten Juro Pšenov je, keď išiel z bursy domov, že pri cmiteri volá, ako má tu videl. Maminka Mária. Tu nevidel od trúbku. A tá Kúniková frajerka, aké tá mala rukávce pokrčenie. Čo? A nosila sa ako pávica, a jej páru Tu vlasov mala iba poličatú. Ale poviem vám, ten Kúlik, to vám je pekný mladý. Spievať nevie pekne, ale počula som do roboty súci. Marka Medveda ktože robil? No nevieš, ten Jožo Fulovie. No ten, čo býva pri tej starej Besrede. Marka, ktorý že to je ten bachratý. Počúvajte tomu, hádam, celý deň jesme dali, ten vám bol taký hladný. U Klepcová mali pomie preprasa na richtovanie. No ten ich všetky vychlípal. Lepšie ako, že sa prepal do kurienca a všetky vajcá popučil. Kedy ste vedeli, ako ho tým mali? A u Pindurov, že ho tak psisko ponahánalo. Tak mu treba. Tak. A u Muchová mi ani dnu nevpustí. No ako už prečo? No ty nevieš. Zuzá mala byť Jožova bursovníčka. Ale čo sa pohárkali a tak Jožo na trúd Maru pozval. Zuzá mala už pierko prichystanú a stará Milanka ma nemusela na chytro urobiť, hej. Ale veru pekno. A večer v besede, kedy ich vešali. Viete, kto robil toho sudcu? Edo Tabakovie. Joj, ten sa vám tak koktal. Ruky sa mu triasli. Všetko sa mu triasli! Mara, videla si? Ale veď za tebou stála. Joj, a potom vám nemohol do seba ani slovko povedať. Ale nebral Edo Tabakovie. No, Edo Tabakovie. No, mali ho bursovníci trošku aj posilní. No. Čo poviete na tú muziku? Ako tá krásne hravuje. Tak bolo veselo. Ja by veru i teraz išla povedať. Nože si zaspievajme. A prečo, že by som si nevypila? Hej, keď som si včera zarobila, na tom našom dreve zlaň už o tom nevie liter vína. No pozrime ju vraj nohy bolá a kríž odláme. Kedy ide po vodu vraj nevládze, ale ku muzike je hned súca. Čo toľko dáraš, Zuzá? No pozri, no. Hamba ty. No. A ktože to chodí ešte s tými bursovníkmi? Dušan od Hušlo. A ten Obrcianovie, viete čo? Vyparatý. No, viete čo, poviem vám, ale nehovorte nikomu. Nie, nepovieme. Toho vám museli bursovníci len nahovárať, aby išiel bursovať. To vám je tak pohamblivho. A to už prečo? No frajerky nemá, dievok sa hambí. No ale poradili mu, nech ide po Terezu, tá s nimi spokojne. A možno z toho dačo aj bude. No, Mare by sa už zišla nevesta a pomôcť do domu. No, zišla. Videli ste? Jožo Klepcov je na muzike, bosí tancoval. A čože tiež mi potratil? Ale vraj mu sári nohy dokrvavili, chudáčisko. Asi mu boli malé, no. Hej, ale dievky do rána pri muzike vykrúcal. Však sa mu patrí. A Milan Uhrinovie chcel byť najparádnejší. A večer, keď ho na šibenicu zavesili, videli ste, ako sa mu spodky rozradili. Ale on si z toho nič nerobil. Dospieval, dotancoval a išiel sa preobliecť. Medzi tým tu jeho feroblá. No ale čože len na nej vidia? Veď tá je širšia ako dlhšia. Dušan od Huslov. Juj, ten rád, keď si chvíľ skladli, ale akú má tu
Že nech radšej tej svojej figlajsku dobrý Adenaj, tam burobí. Ženy, no, že si ešte zaspievajme.